Schody k Bohu. Možno to poznáte. Sú ľudia, ktorí sa veľmi krátko venujú duchovným náukám a cítite, že niečo dosiahli. Žiari z nich hĺbka a radosť. A sú ľudia, ktorí 10 ročia sa venujú duchovným náukám a cítite prázdnotu, vôbec nemáte sa chuť s nimi stretnúť. Čo by mal človek robiť na to, aby v skutku dosiahol rýchlo hĺbku? Tuto sú 3 kroky. Samozrejme, krok číslo 1, o ktorom sme hovorili predtým, je získať pravidelnosť. Bez pravidelnosti nie je nič, ale dajme tomu, že už pravidelnosť máme. Potom je prvým ďalším bodom, na ktorom potrebujem popracovať, sebareflexia. To znamená dať si úprimné zrkadlo. A toto zrkadlo môže bolieť. Čo to znamená? Znamená to, že ja vždycky v meditácii alebo počas čítania duchovnej literatúry dosiahnem určitú úroveň. A teraz tu ide o to nenechať ten život, aby ma z tej úrovne dostal späť. Napríklad ráno som si pekne pomeditoval, idem do práce, príde šéf, zdrbe ma, povie ma, že som debil a určite ma vyhodí. Dostávam strach, okamžite idem o stupienok nižšie. Čo treba spraviť? Tu nejde o to, čo šéf povedal, tu nejde o to, čo sa stalo, ale ako na to reagujem. To, že šéf niečo povedal, ešte neznamená, že to tak musí byť. A keď to aj tak bude, tým, že ja dostanem strach a budem teraz mesiac v strese a dostanem hnačku, sa niečo vyrieši? To znamená, v prvom rade si musím uvedomiť, aká myšlienka spôsobila to, že som z toho pomyselného stupienka išiel dole, že som znova v strachu, že som znova v nízkych vibráciách. A musím si to napísať vo forme Matrix mi hovorí, že. Prečo vo forme Matrix mi hovorí, že? Pretože to je nejaká negatívna myšlienka, ktorá prichádza zvonku, z Matrixu, a ja som ju prijal, ale ona nie je moja. To znamená, Matrix mi hovorí, že ja určite moju prácu stratím, nič lepšieho nenájdem, škrtám. Alebo moja partnerka ma opustila, nikdy už takú nenájdem, všetko je pokazené, už sa nikdy to nedá dokopy, škrtám. A potom si musím napísať niečo, čomu verím, čo je už teraz moje pozitívne videnie tejto reality. Nie si niečo nahovárať, ale niečo si zaformulovať v zmysle ja som, ja mám, každý deň som bližšie a bližšie k, napríklad ja som dobrý pracovník a preto viem, že ma určite nevyhodia a keby aj, ja si určite nájdem niečo lepšie alebo začnem podnikať. Každý deň som bližšie a bližšie k nášmu lepšiemu vzťahu s mojou priateľkou, ženou, bývalou priateľkou, pretože na sebe pracujem, pretože sme spojení cez naše duše, pretože som stále lepším a lepším človekom, alebo ma čaká niečo oveľa lepšie. Práve kvôli tomu, že na sebe pracujem. To znamená, v starých textoch bolo písané, že my sme ako loď, ktorá musí z jedného brehu preplávať na druhý breh oceánu. Táto loď pláva vo vode. Voda to je náš život. Ale keď sa do lode dostane voda, loď sa potopí. To znamená, keď tie svetské starosti sa príliš dostanú do nášho vnútra, tak nás to ubíja. Potápame sa. Podstatné je nepustiť tie vonkajšie veci, ktoré sa dejú do nášho vnútra. Znova, to neznamená, že neriešim problém, ale znova, keď sa voda dostane do lodi, loď sa potápa. Keď tieto veci začnem príliš vážne brať, keď začnem stresovať, keď budem úplne v strachu, keď nespím, keď mám depresie, mám chuť sa zabiť, znamená, že som pustil vodu do môjho vnútra. To znamená, že zostúpil som z toho pomyselného stupienka k Bohu. Veľmi podstatné. A tam musím zistiť, že čo? Väčšinou to ego sa bojí len samo o seba. Keď si uvedomíte, že vy nie ste toto telo a nie ste táto myseľ, prestanete sa báť. Znova, to neznamená, že nebudete riešiť problém, ale nebude to tragédia. Je to podobné, ako keď máte auto. Áno, na aute sa niečo pokazilo. No tak to opravím. A keď je to totálka, no tak dostanem nové auto. To je s našim telom to isté. Urobím všetko preto, aby o moje telo bolo postarané, aby sa malo dobre, aby bolo zdravé, aby som mal prácu, aby som mal strechu nad hlavou, aby deti mali čo jesť. Áno, starám sa. Ale nestresujem kvôli tomu zbytočne, pretože pomôže mi to. Znova, tu nejde o to, že či je niečo pravdivé alebo logické, ale je mi to užitočné. Napríklad mám rakovinu a štatisticky do roka by som mal zomrieť. Keď si to budem ale opakovať každý deň, je mi to užitočné? Alebo len mi to pomôže tomu, že v skutku zomriem o mesiac? Môžeme si to celé predstaviť aj tak, že všetci sa rodíme v strede kopca. Je jednoduché ísť dole. To znamená, jednoducho žijem tak, ako všetci žijú. Ale je ťažké ísť hore. A čím idem vyššie, tým je vzduch rečí. Tým viacej sa musím držiať nejaký skál, tým rýchlejšie môžem zísť z cesty. Tým skôr môže na mňa spadnúť niekto, kto z hora padá. A presne o to ide. Často tá duchovná cesta nemusí byť jednoduchá. Neznamená to, že duchovný človek sa nestretne s nejakými životnými prekážkami. Určite sa stretne, ale tu ide o to, ako na to zareaguje. Tým, že pozitívne a duchovne myslím,
tak vyťažím z tej situácie maximum. A keď s tou situáciou nemôžem nič urobiť, lebo napríklad niekde je vojna alebo prírodná katastrofa, tak to príjmam, pretože chápem, že nie som týmto telom. Ale samozrejme, na to, aby som toto mohol použiť, musím určité veci zažiť v meditácii. Druhá podstatná vec na to, aby som dosiahol hĺbku, je robiť niečo pozitívne pre všeobecné blaho. To je často veľké prekvapenie, o ktorom sa vôbec nehovorí. To je len nejaká technika. Nie. Keby Buddha chcel osvietenie sám pre seba, tak by nič nedosiahol. Ale on chcel osvietenie nielen pre seba, alebo pre svoju rodinu, pre svoju ženu a dieťa, ale pre všetkých, lebo pochopil, že každý raz bude starý, chorý a zomrie. A aký to má teda zmysel? Žiaden. To znamená, on sa snažil pomôcť všetkým ľuďom. On si povedal, ja musím nájsť to riešenie a musím to riešenie potom dať ľuďom ďalej. A práve kvôli tomu, že bol takto nastavený, tak to aj dosiahol. To znamená, každý z nás je individuálny. Ako každá vločka snehu je iná. Keď pozriete pod mikroskopom milióny snehových vločiek, každá jedna bude iná. A je to podobné ako s nami, s ľuďmi. Každý človek má iné schopnosti, každý človek je svojím spôsobom geniálny. A tu ide o to tú genialitu nájsť a použiť pre všeobecné blaho. Niekto sa môže starať o deti, niekto o starých ľudí, niekto môže robiť nejaký vynález, niekto môže napísať nejakú knihu alebo urobiť nejakú muzičku, ktorá inšpiruje druhých ľudí. Keď sa takto pozerám na svet a nie na to len, čo už mám a čo nemám a čo má suseda, čo ja mám a prečo on má a prečo ja nemám, tak zrazu aj tá meditácia bude mať úplne inú kvalitu. Často boli rôzni psychológovia alebo vedci, ktorí sa snažili dôjsť na to, ako náš mozog, ako naše ego a myšlienky vlastne fungujú. A nedošli na to. Prečo? Pretože nemôžete z pozície ega pochopiť, ako ego funguje. Vy sa musíte dostať nad neho. To znamená, z tej duchovnej pozície, z tej pozície ja som pozorovateľ pozorovateľa, môžete to ego pozorovať a potom môžete chápať, ako vaše ego funguje a tým pádom pochopíte, ako aj ega ostatných ľudí fungujú. A to je tá finta v ňom. A toto sa vám podarí len vtedy, keď budete robiť aj niečo pozitívne. Čo? To môže byť nejaká maličkosť. Možno sa budete starať o nejakých tulavých psov alebo mačky. Ale robte niečo, čo v rámci vašich možností, čo v rámci vašich preferencií je možné a k čomu sa cítite povolaní, čo vás ako individualitu špeciálneho človeka bude nejakým spôsobom vystihovať. Tretia podstatná vec je byť otvorený novým veciam. Väčšinou ľudia sú zaciklení vyslovene len na jednej metóde. Napríklad jogini určitého typu robia len tú jogu určitého typu a všetko ostatné je zlé. Alebo kresťania robia len kresťanstvo a všetko ostatné je zlé. Moslimovia robia len moslimskú vieru, všetko ostatné je zlé. Tak toto nefunguje. V každom svetom písme nájdete niečo. Vy môžete nájsť v Koráne niečo, čo vás bude inšpirovať, v Biblii niečo, v Alatre niečo, v zasvetení niečo, v rozhovoroch s Bohom niečo. A ja nemôžem povedať, že jedno je lepšie ako druhé. Je to iné. A určitá technika alebo kniha vám v jednom momente môže perfektne pomôcť a v určitom momente vám pomôcť nemôže. To znamená, je dobré, aby ste poznali rôzne techniky, rôzne štýly, rôzne knižky, rôznych autorov. Napríklad aj u nás máme audioknižky alebo knižky, ktoré odporúčame, ktoré majú často rôznorodé pohľady. A často na prvý pohľad si môžu dokonca aj odporovať. A oni si neodporujú, oni sa doplňajú. A v tom je tá finta v ňom. Prosím, napíšte nám do komentárov, čo vám pomohlo posunúť sa hĺbšie vo vašich meditáciách, alebo aké problémy máte, prečo nemôžete výjsť vyššie. Veľmi radi vám v tom odpovieme. V budúcom videu sa budeme venovať, čo treba robiť v skutku veľmi kritických situáciách, kedy vás život veľmi ťažko skúša. Do počutia na budúce. Čau.